Čaute a vítajte u ďalšieho partu Let's Play Civilization Beyond Earth. A nevidíme teda ďalšie veci, čo budeme robiť. Čo sa tu vybereme? Musím zdravie je vždy dobré. Už máme 19. Viete, že produkcia, ak si zdravší a keď si je tam mínus zase. Okej, to potrebuje pomoc, ale ty potrebuješ pomoc. Na čo potrebuješ pomoc? Keď si zína, a ty ideš dole. Ty ideš dole, kamaráde. Ty ideš ďalej. Toto je toho istého smeru. Zistí, že či tam je nejaká štruktúra ešte možno. Čo sa dá využiť. Ty ideš teraz. A ne, to počkaj, to si ty. Čo som to chcela? A presne, ty ideš tam hore. A za tú veľmi smutnú tragédiu, že nám ešte raz poviem, že nám skončilo internet. Hľadám náhradu a keď vy máte nejaký projekt, čo by som mohol hrať, tá môžete povedať, lebo už mám dva projekty, čo ma tak zaujímajú. Poviem to, nejaké územie, bo je tam už na ovoce, to znamená, že v blízkosti je také územie, a už tu vidím, také tieni aj. To už by malo byť nejaká ďalšia. Neznačí to ten les. Ten les nesmie prežiť. Neznačí hľadaj ďalej taký projekt, či máš zastaviť dovolené. To ja som dal, že ďalej dostaneme dosť inteligenciu. Ja už som si myslel, že on sa hnevá, že sme teraz kamaráti s tou Kavita Protectorata, ale on sa nehnevá, on sa teší, lebo on to urobil toto isté. Tuto máte. Počkaj, neviem, neukazujem myšku. Tu don't the same, že ja som to robil, I have done the same, takže on toto isté robil, áno, ďakujem. Hej, veď tu teraz ukážuje, že on je teraz Joe. Dobrá. Gratulujem. Môžeme my všetci byť kamarátia. Okej, nie všetci, lebo takto chce vojnu, chce nové územie. Čo vlastne to by som ja mal byť, keď ja mám aj extra body na to. Ty už dáš to tu mi jasno zaťahať. Ty zničíš to preto. Ďalšie muchy. To sú vlastne alien dron, čo ale neviem prečo dron, čo sú vlastne muchy. Také mimozemšťanské muchy. Lehrt eure Kinder nicht von Spielzeugen oder Bonbons zu träumen. Lehrt sie von Infrastruktur zu träumen. Ok, to teraz neprekladám, lebo to žiadne disko nechce vedieť. A teraz, že vaše deti snívajú o sladkosti a tak ďalej. Ale mali by ste ich nechať snívať o industriu a tak ďalej, pretože všetky mechaniky. Ja som od detka, by som toto musel snívať, to je ako, jaké by som mal detstvo. To by som bol, už nebol som, by som ani v škole, by som celé dni pracoval. No to asi tedy ešte minulosti pre tých 100 roky. Ok, čo si vyberieme tu? Čo si vyberieme? Čo tu máme? Computing, aby sme mali aj tie rakety, aj všetko. Aj to je gunbow, to sú naozaj dobré na vodu. Tak toto ja mám rád, lebo to sú naozaj dobré. Spečne, máme aj agentov, že môžeme poslať agentov. Ja už viem presne, ako pošleme tých agentov. Sound effect bol teraz mega fail. Pohlasujeme, napíšte komentárov, že sound effect, čo som teraz urobil, bol fail. Nevadí. Ideme proste ďalej. A uvidíme, čo nájdeme. Ako už štácia, ktorá je 200 km od nás. Jasne nezaujíma. Ihr
etwas Sonderbares in der Nähe bemerkt. Es könnte eine Ruine sein, Trümmer oder vielleicht auch etwas völlig Unbekanntes. Sie sollten Ihren Erkunder dorthin entsenden und durch Ausgrabungen feststellen, ob es sich um einen wertvollen Fund handelt. Vyhrali sme. No neprezradím, čo dostaneš, ak to tu budeš hľadať, ale to je nice, čo dostaneš. Mám také šťastie. Poďme sa nebije, jestli. Som videl aj olej. Ej, tata, jak budeš to zničovať, alebo čo budeš? No, neviem. What's ours is yours. For a price. Teraz on chce byť s nami. A hej, lebo on sa tešil, že my sme s ňou, tak on chce tiež byť s nami. Keď som hovoril, možno, že budeme spolu tak rodina. Ale to je ešte nám. To nie je vlastne rodina, ale taká fake rodina, hotová. Nie je tam jasno. Dobre, okej, tam... Oh my god. Raja celých Seabaden. To nie je dobre. Teraz ešte si vám ukážem, že tak si môžete tiež kupovať veci. Za peniaze. On chce teraz toto pozrieť, ale tam nemôžem aj tak nič stavať, takže blip. Ale počkaj, ten už je zničený na polica, a ty sa tu budeš hýbať. Tak, heal. What's ours is yours. No ja viem, ty si tiež toto chcel. Ok, a tu sa rozlúčim a uvidíme, čo sa s tou kostrou stane na ďalší diel. Takže čaute sa a majte sa na ďalšie kolo 53. Čus! A dajte like pre Lekra LP.